tam bude tak 500, zapnem. Hej, zase sa mi to... No tak, už za chvíľu teda ideme, tak už ideme. Já jsem druhá, ale já jsem ve skutečnosti první. Já jsem šestá. A přitom jsem mezi prvníma, ale jsou takový kreténi. Tak blbě udělaná hra, ne, ty vole. No. Já jsem asi tak druhá nebo třetí ve skutečnosti. Presne. Teď jsem 8. Debil. A já 6. A když prohraješ, tak ti dej jenom 25 korun, kdyby aspoň 1000. Ne, ja som bola 4. sakra. Už dlho som nič nevyhrala. Sakra! Protože mám prošlej 15. level. Jasné, prečo nie zaseknúť sa? A som 4. Nie, zasekni sa v pohode. Vodáčka hnusná. I believe I can fly, dobre. Hnusnej bělou, tak toho předběhneme. No jasně, že jo. Jasné, že som pomaly posledná. V pohode, nič sa nestalo. Ale inokedy sa mi darí, už mám skoro všetky medaile, okrem FP. Mám všetky medaile. Áno, okrem Florpinty mám všetky medaile. A už som mohla byť aj 3. na FP, lenže vieš čo sa... To s červeným vozíčkem. A vieš čo sa mi stalo? Akože idem na FP v pohode, pri konci som 3. a zrazu mi to skočí, že som 4. Akože, vieš, jak ma to nasralo? ODT je 3. Ja som 12. v pohode. Tak, dobre. Dobre. Tak asi... A ináč premenujem svoj kanál na Vio and Emily, pretože nechcem mať samotný kanál a dúfam, že sa nám bude spolu dariť lepšie, že? Co? Že sa nám spolu bude dariť možno lepšie na našom spoločnom kanále. Dobre, tak ahojte. Dobre, tak čaute.